Amen, sláva Bohu. Môžeme trošku skloniť hlavy a je to rómska konferencia, dovolte mi po rómsky sa pomodliť. Amen. Raja mi rodevla palikera, tukaj šajava v prekadataan týre čavenca. Palikera voj tu nadike spradá sa vi farba pletín le manušes, ale tu dike sprojilo. Palikera voj samade angletute, tu amen spojines, andalo buter fori, andalo buter gava, samade ketana angletute Ježiš. Bo tut kamas. Kamas te džanol sar pal tu te teđal. Kamas te šunol so tu amen gepenes. Te keralo da kaj tu amen bičaves. Abo so amen dar užare zoj te keras. Mangav tu da je da džives prekada tam devla. Te keres odi buči savi niko amen dar našči kerol. Ameno manuša našči dođa zode kaj tušaj džasti relaveja. Duchu sveti mangavoj te dotknine su da jelendara da džives. Oj ta vala da neve rozhodnuti andro dživipen. So ačela. A čelan tiro kráľovstvo, ja da dživeste, aval nevo radišágos, nevo rozhodlenie te služinotke, nevi tužba te služinot tuke ležide de vleske. A da džives kerovala veci, devla save niko amen da našči keras. Zachráni devla ta da džives prekaratán, amen, amen sam pretu te závisl. Bijal tu nasam nič devla. A da sam prepuv prosikra, nađana skeci likerla kala dživesa, kala berša, maj aveja pále tele važa menge. Damen milost, dojek čas, dojek berš, dojek ideo su amen des te využinel pre tiri sláva. Teda da džive sar vakera kadi tema mangav tu devla pomožin mange. Deman lava andromu i save kampel te šunel le pralenge le penjenge so ina da džive pre kadi konferencija. Pre tiri sláva andro nav Ježiš Kristus. Amen, amen, sláva Bohu. Sláva Bohu. Dovolil som si po rómsky, lebo je to jazyk srdca, tu máme rómsku zástavu. Ja som veľmi rád, že môžeme takto spolu byť. Naozaj chcem zo srdca všetkým vám sa poďakovať, že ste vydržali, že ste vôbec tu. Viete, po obede to už nie je ľahké, vy ste sa najedli teraz, každý chce spať, ne? Môžeš spať, ale nesmieš chrápať. Dobre, ale som rád, že sme tu, takto všetci spolu a René, kde si s Andrejkou a celá platforma, drahý biskup a Robert a priatelia, ďakujeme veľmi zo srdca, že tu dnes môžeme takto spolu s vami byť. Je to naozaj veľká česť. Ďakujeme za všetku tú námahu, prípravu. René, počuješ ma tu avakerav? Jo, ďakujeme Igen Šukáre z Palikera za všetko, Robert a priatelia, všetci, ktorí ste to pripravovali. Môžeme to takto potleskom vyjadriť. Ďakujeme. Už to je zázrak, že sme tu z toľkých miest, tak ako Dalibor hovoril, že je tu hlad po Bohu, lebo ten hlad po Bohu ťa doviedol na toto miesto. To, že vieme byť takto zidení naprieč denomináciám, naprieč nejakým názvom, to je úžasné. To je cirkev Pána Ježiša Krista. Amen? Jedna cirkev, Boh buduje jednu cirkev, svoje deti, znovu zrodené deti. Amen? Ktoré milujú jeho slovo a ktorí mu chcú byť poslušní. Dnešná téma je poslušnosť. Veľmi bohato nám slúžil brat biskup dnes a bolo to naozaj obohacujúce a mnoho vecí. Ja som si aj písal poznámky, keď brat biskup kázal. Ďakujeme za to, ako si vás Pán ráno používal a hovoril ste ku nám. Naozaj si vážime, že ste s nami tiež a podporujete túto rómsku platformu. Je to vzácne. Nech vás Pán Boh žehná vo vašej službe. Ďakujeme. Ďakujeme naozaj. Sláva Bohu. Pôjdeme ďalej. Dalibor veľmi dobre slúžil a veľmi veľa ste toho povedali, čo ja som mal na srdci, ale ja som ešte rád, že nejdem posledný. Chudák môj brat Rinaldo, on ide posledný, takže neviem, čo ešte povieš, ale sláva Bohu. Ja som áno zo Sabinova, ale slúžim Bohu v Jarovniciach. Je tu so mnou jeden, okrem mojej rodiny, manželky a dve dcery sú so mnou, je tu jedna rodina z Jarovnic tiež, ktorí slúžia Bohu. Ja som veľmi vďačný Bohu. Jarovnice je jedna veľká rómska osada, najväčšia na Slovensku. A sme vďační Bohu, čo Boh robí v Sabinovskom okrese, či už sú to Ostrovany, Ferko tu je pastor, alebo v iných zboroch. Boh naozaj robí svoje veci cez svojich ľudí, ktorí sú jemu poslušní. Možno si myslíme, že niektoré veci sa len tak ľahko dejú. Nie, nedieje sa to ľahko. Za každým zborom, za každou službou sú nejakí ľudia, ktorí povedali Bohu áno a sú Bohu poslušní. Dnes si na tejto konferencii rozprávame o tom byť poslušný Bohu. Často ľudia povedia, ja chcem Boha poslúchať, ja budem počúvať Boha,
ale pastor nech mi nič nehovorí. Staršovstvo nemusím počúvať. Ja počúvam priamo Boha. Boh nás učí byť poslušný. Poslušný, poslúchať. Dnes bolo povedané ráno, biskup hovoril o autoritách, rešpektovať a ctiť si, vážiť si. Poslušnosť voči Bohu. Chceme Božiu moc. Chceme Božie požehnanie. Chceš? A ja. Ale vieš, že poslušnosť vlastne uvoľňuje tú Božiu moc do nášho života? Že bez poslušnosti žiadna Božia moc nebude? Poslušnosť k Bohu uvoľňuje Božiu moc do našich životov. Môžeš na toto povedať amen? Poznáme príbehy z Božieho slova. Verím, že si čítame Božie slovo a celý starý zákon je o tom, hovorí o poslušnosti. Deuteronomium, kniha 5. Mojžišova hovorí, napríklad 28. kapitola hovorí o požehnaniach alebo o kliatbách. Ak budeš Boha počúvať, budeš požehnaný. Ak ho nebudeš počúvať, budeš prekliatý. Poslušnosť určuje to, skrze poslušnosť nie sme spasení. To nie je podmienka pre spasenie. Ale poslušnosť uvoľňuje, ešte raz to hovorím, Božiu moc do tvojho života. Alebo zabraňuje. Ak nie si poslušný, tak zabraňuje Božej moci a Božiemu požehnaniu, aby prišiel do tvojho života. Neposlušnosť bráni nielen tebe, môže to byť aj národu, môže to byť aj mestu. Neposlušnosť jedného človeka niekedy, dojdeme k tomu, môže zabrániť požehnaniu pre celé mesto. Keď sa pozrieme na Božie slovo, jedným pre mňa až radikálna poslušnosť, keď Boh k nemu hovoril, Boží muž Abraham, všetci ho poznáme, Biblia hovorí, že to je otec viery, ale Boh mu niečo povedal, čo bolo naozaj veľmi, veľmi silné. Boh mu povedal, choď a obetuj mi toho svojho jediného syna, ktorého tak veľmi miluješ. My Romovia veľmi milujeme deti. Pre deti sa vieme pohádať, nie? Ja viem, koľkokrát riešim. Tak deti sa pohádali a rodičia teraz sa do toho zaplietli a veľká bitka. Raz bolo 1000 ľudí sa bilo pre deti, lebo deti sa pohádali. Nie? Poznáme to, nie? Poslušnosť. Chceme Boha poslúchať naozaj. Chceme naozaj zaplatiť tú cenu. Abraham povedal, Boh k nemu povedal, zober toho svojho jediného syna a on povedal, áno, nielenže povedal, on stál skoro ráno. Keď sa pozrieme do Božieho slova, pre krátkosť času budem len parafrázovať, nebudem čítať všetky pasáže. Ale Abraham posluchol Boha, hneď ráno zobral toho svojho jediného syna. Boh to takto zdôraznil, že máš len toho jediného syna a koľko rokov na neho čakal. Hej, ako to bolo, kým prišiel Izák do života Abrahama. A zrazu Boh hovorí, toho jediného, ktorého tak miluješ, toho choď a obetuj mi. Toho chcem, aby si obetoval. To je radikálna poslušnosť. Keď Abraham hneď ráno vstal, nečakal dlho, zrejme nespal tú noc, veľmi skoro vstal, zobral svojho syna a išiel ho obetovať. A vieme, ten príbeh ukončil tak, že Boh povedal, stoj, Abraham, dosť. Vidím, že naozaj si mi nezabránil a nebolo ti ťažko dať toho svojho jediného syna. A zastavil ho a povedal, tam je zviera, toho obetuj, alebo barán v kríkoch, toho obetuj namiesto svojho syna. To je Kristus, ktorý bol obetovaný za nás. Boh ho zastavil. Ale Abraham urobil. Čo prišlo potom? Keď čítame v Božom slove, jeho poslušnosť, jeho viera, ale aj poslušnosť, viera a poslušnosť idú ruka v ruke. Jeho poslušnosť uvoľnili Božiu moc do jeho života. Boh ho požehnal a povedal, že budeš požehnaním pre mnohých. A povedal, že pozri sa na hviezdy, pozri sa, koľko je hviezd na nebi, pozri sa na piesok, budeš takto požehnaný. Sláva Bohu za to. Ale čo viedlo k tomuto požehnaniu? Poslušnosť. Poslušnosť. To je kľúč. My chceme byť požehnaní, chceme vidieť Božie veci, ale nechceme Boha poslúchať. Niekedy chceme Boha poslúchať, ale len tak, ako my chceme, koľko my chceme. Dovolíme Bohu len toľko, koľko sa nám páči, koľko nám to dáva zmysel, koľko sa nám chce. Ale Boh nás volá do veci poslúchať. Vlastnosť poslušnosti je to, že
ideš do vecí, ktoré ti vôbec, ale vôbec nie sú príjemné. Veci, ktoré sú veľmi ťažké. Poslušnosť znamená, že ideš do vecí, keď ťa Boh volá do niečoho, čo je ti veľmi ťažko. Tvoje telo to nechce. Tvoja rodina s tým nesúhlasí. Svet ti hovorí, že to je blbosť, to je hlúposť, to nerob. A Boh ťa do toho volá. A teraz budeš poslúchať? Bolo povedané, že Boha treba poslúchať viacej. Dneska niekto povedal, Dalibor, alebo brat biskup, že Boha treba poslúchať viacej. Poslušnosť. Chceme byť Bohu naozaj poslušní. Bratia a sestry, my sme sem prišli nie ako majstri sveta. Nie ako tí, ktorí všetko vieme a máme všetku múdrosť a máme odpoveď na všetko. Sme tu ako bratia, aby sme vás povzbudili. Slúžiť Bohu znamená poslúchať ho, počúvať jeho slovo. Nie domýšľať si, nie doplňovať ku jemu slovu alebo vymýšľať niečo, doplňať jeho slovo. Božie slovo je dostatočné samo o sebe. Počúvať Božie slovo. Keď Boh hovoril niečo ku prorokom, proroci museli presne urobiť to, čo im Boh povedal. Keď Boh hovoril k Noachovi, Noach musel urobiť archu presne podľa toho, ako mu to Boh povedal. Ale my často hľadáme iné cesty, iné veci. Jeden kráľ Saul v určitom bode neposlúchol Boha. Kráľ Saul, Boh mu povedal, choď do toho mesta, tam vyhľadíš všetko, zabiješ všetko, nevezmete si od toho nič. A raz Saul nepočul Boha, neposlúchol Boha. Urobil niečo. On povedal, ja som poslúchol Boha, keď prišiel prorok a povedal mu, Saul, prečo si neurobil to, čo ti Boh povedal? Prečo si ho neposlúchol? Prečo si takto urobil? On povedal, nie, ja som poslúchol Boha, len ľudia chceli z toho nejaké zvieratá, také veci, tak si zobrali. Prorok hovorí, čo je to za bekot, čo to za hlas počujem, tých zvierat, čo to je? On hovoril, ľudia chceli si zobrať, tak som im povolil, neposlúchol úplne Boha. A Saul prišiel o kráľovstvo. Išiel za prorokom a chcel ho zastaviť. A keď ho ťahal proroka, tak mu otrhol kus plášťa a tak mu prorok povedal, tak bude tvoje kráľovstvo teba otrhnuté. Takže vidíme, že na jednej strane u Abrahama poslušnosť uvoľnila Božiu moc a Božie požehnanie do jeho života. Na druhej strane vidíme muža kráľa, ktorý neposluchol úplne Boha. Urobil niečo z toho, čo Boh povedal, ale nie celé. Častokrát my hovoríme, Bože, toto urobím, ale toto do mňa nechci. Toto už je príliš veľa. Tamto pôjdem, ale tamto ma neposielaj. K týmto ľuďom nie. Tamtí ľudia sú veľmi chudobní. Tamtí sú veľmi hluční. Tamtí sú príliš čierni a tamtí sú príliš bieli. Tam nechcem ísť. Tamtí sú príliš chudobní a tamtí sú príliš bohatí. Dávame hranice a robíme veci po svojom. Dnes nás chcem pozbudiť, že aby sme naozaj poslúchali Boha. Poslúchať Boha, potom prorok povedal Saulovi jeden veľký výrok, ktorý si dnes môžeš zapamätať. Dávam ti domácu úlohu, dobre? Tento verš si zapamätaj. Poslúchať Boha je viac ako obetovať. Poslúchať Boha je viac ako obetovať dary a prinášať tuky baranov, hovorí tam Božie slovo, alebo obetovať Bohu. My často hovoríme, dobre Bože, neurobím to, čo si mi povedal, ale nahradím to tak, že pomôžem niekomu, urobím niečo, alebo budem v zbore viacej slúžiť, nepôjdem do tej dediny, kde ma posielaš, ale v zbore, v mojom, kde sa dobre cítim, tam urobím, pridám ešte hodinku, 2-3 hodinky, budem viacej slúžiť. Môžeš viacej obetovať, ale nerobíš to, čo ti Boh hovorí. Boha poslúchať je viac ako obetovať. Nemôžeš to nahradiť peniazmi, ani niečím iným, že povieš tak, dobre, tak nie toto Bože, ale toto, po svojom. Nie. Poslúchať Boha, poslúchať Božie slovo, keď Boh hovoril k Jozue, keď Jozue mal pred sebou obrovskú výzvu, Mojžiš bol mŕtvý, zrazu Jozue prebral úlohu po Mojžišovi a má viesť takýto veľký národ, zástup ľudí, milióny ľudí a teraz Boh k nemu hovorí, Jozue, neuhni od môjho slova ani naľavo, ani napravo.
Keď toto budeš robiť, podarí sa ti tvoja cesta a budeš mať úspech a budeš požehnaný. Amen? Od Božieho slova netreba uhýňať ani naľavo, ani napravo. Keď Boh ku tebe hovorí, nie, že doľava trošku a vrátim sa. A častokrát sa nám to deje. Stáva sa nám. Teraz pred kázňou sa jeden brat ma pýtal, že čo myslíš, Marek, je dobré, aby som sa dával krstiť? Hovorím, je to príkaz Pána Ježiša Krista. A práve dnes hovoríme o poslušnosti. Poslúchať Boha. Robiť to, čo Boh hovorí. Pán Ježiš sám bol pokrstený. Poslúchať Boha, ísť dopredu, ísť, aj keď tomu nerozumieme, aj keď tomu nechápeme, aj keď sú veci ťažké. Viera a poslušnosť je veľmi blízko, veľmi úzko spojená tiež. Takže poslušnosť uvoľňuje Božiu moc do tvojho života. Amen? Alebo keď si neposlušný, zabraňuje Božej moci, aby si ťa Boh mohol použiť. A niekedy môže zabrániť aj celému národu. Príklad proroka Jonáša, ktorý bol prorok, no my ho tak nazývame, že neposlušný prorok, lebo neposlúchol v podstate. Boh ho posielal, veľmi jasne k nemu Boh povedal, choď do toho mesta, choď do Ninive, choď ku ním a proste káž moje slovo, nech ľudia činia pokánie, nech sa ľudia vrátia ku mne, ale neposlušnosť proroka Jonáša. On utiekol úplne preč do Taršíša, do Španielska loďou, kde preč zaplatil si lístok, utiekol preč a utekal od Božej tvári, od Božieho slova. Bol neposlušný v tom. Vedel jasne, keď prišlo na mori, keď prišla tá búrka, keď tie vlny prišli, tak všetci sa modlili a on sa nemodlil, ani sa nemodlil, lebo vedel, že neposlúchol Boha. Vedel, že je neposlušný Bohu. A jak sa má modliť pokrytecky, keď nepočuje Boha? Keď nerobí to, čo mu Boh hovorí, nie? Tak sa ani nemodlil. A všetci mu hovorili, prečo sa ty nemodlíš? A nakoniec zistili, že kvôli nemu všetci skoro na mori zomreli, pretože Jonáš nepočúval Boha, bol neposlušný Bohu. Vidíte, čo sa stalo? Keď sme neposlušní Bohu, prináša to mnoho bolestí ľuďom okolo nás. Ešte raz to poviem. Keď sme neposlušní Bohu, prináša to mnoho bolestí ľuďom okolo nás. Všetci sa báli, skoro zomreli tam. A nakoniec zistili, že to bol Jonáš. A on im povedal, hoďte ma do mora. To je beznádej. Choďte ma do mora, ja som neposlúchol Boha, ja už nemám nádej. Ale vďaka Bohu, že je Boh druhých šancí a Bohom nových nádejí. Na to môžeš povedať amen. Boh je Bohom nových nádejí, druhých šancí, aj tretích, aj štvrtých. Amen. A Jonáš bol hodený do mora, sláva Bohu. A vieme, čo sa stalo. Keď bol Jonáš hodený do mora, tak Boh mu poslal ten najrýchlejší dopravný prostriedok, ktorý v tej dobe mohol byť. Veľrybu, nie? Poslal mu veľrybu. Ako sa z mora dostaneš najrýchlejšie na to miesto, kde ťa Boh chce mať? Veľrybu. Rybu, to bol najrýchlejší dopravný prostriedok, nie? Veľmi rýchlo sa dostal na to miesto. Jonáš v bruchu veľryby, v bruchu pekla doslova, v lone pekla, v bruchu pekla činil pokánie. A povedal, Bože, to, čo som sľúbil, to splním. Keď si čítaš proroka Jonáša, tak povedal, Bože, to, čo som sľúbil, splním. A po tomto pokání, po tomto vyznaní, rozhodnutí, keď urobil Jonáš rozhodnutie, rýba ho vypľula späť na Ninive, na sušinu. A čo sa stalo? Začal kráčať, začal chodiť a zrazu celé mesto činí pokánie. Celé mesto, kráľ, všetci činili pokánie. Najprv on nechcel ísť, jeho poslušnosť bránila uvoľneniu Božej moci do toho mesta Ninive a spáseniu ľudí, ktorí tam boli vo svojom hriechu. Ale Božia dobrota, Božia milosť vrátila Jonáša naspäť do Ninive a celé to mesto, 120 000 ľudí, činilo pokánie. Sláva Bohu. Vidíš, aký má vplyv tvoja neposlušnosť alebo poslušnosť Bohu? Ty si myslíš, že to len ja neposluchnem a to je v poriadku. Máme všetci deti. Máš tínedžerov? Máš puberťákov v rodine? Je ťažké niekedy s tínedžerami.
Keď deti neposlúchajú, keď deti sú neposlušné, čo sa deje v rodine? Všetci trpia. Mamka plače, otec plače, každý zápasí za to, aby to dieťa sa mohlo vrátiť späť. Starší súrodenci, všetci sú smutní a modlia sa a bojujú, aby sa to dieťa mohlo vrátiť. Neposlušnosť spôsobí veľa bolesti, prináša veľa plaču, veľa utrpenia. Takisto neposlušnosť voči Bohu. My všetci sme neposlušní Bohu. Utekáme od Boha, utekali sme. Ale Boh vo svojej milosti nás našiel. Dal sa nám spoznať. Už neutekaj. Boh ťa volá do veci. Dnes si na tejto konferencii. Chceš len počuť ďalšie rozprávanie? Chceš počuť len, ako pastori pekne kážu a chceš len mať nejaké video v mobile, že ako sa spievalo? O tomto to nie je. Dnes sa môžeš rozhodnúť. Verím, že si nemeral túto cestu kvôli tomu, aby si sa len dobre cítil. Ale aby si sa rozhodol byť Bohu poslušný. Rozhodni sa byť Bohu poslušný. Je to rozhodnutie. Je to rozhodnutie. Pamätám si na svoj život, keď ja som sa veľmi dobre cítil vždy v zbore v Sabinove a ja som Sabinovčan, mám tu mamku, mám tu manželku, proste my sme v Sabinove, ja som sa narodil v Sabinove, celý život som žil v Sabinove a potom som sa obrátil a som chodil do zboru v Sabinove. A potom Boh ma povolal do služby ku mladým ľuďom, viedol som mládež. Veľmi milujem mladú generáciu. Toto, čo René teraz hovoril o táboroch, to je moje srdce, to robíme na Slovensku tiež, už roky tiež. A viete, 18 rokov som slúžil mladým ľuďom s manželkou a veľmi mám v tom srdce, ale Boh ma povolal do niečoho, čo bolo proti mojej srsti. Do niečoho, čo je, alebo niekam, kam ja som nechcel ísť. Mne sa nechcelo ísť na to miesto. Ja som si myslel, že toto je môj zbor, toto je moja mládež a tu budem. Budem Bohu slúžiť z tohto miesta. A som bol vďačný Bohu. Viete, po toľkých rokoch si vďačný Bohu za ľudí, s ktorými si toľko rokov máš veľmi dobré vzťahy, úžasné vzťahy. Dobre sa ti slúži. Dnes tu sedí môj starší brat Rinaldo. Veľmi dobre sa mi s ním slúži. Hej. Alebo Pálko zo zboru v Sabinove tiež. Z mládeže spolu. A ďalší Tomáško, teraz čo je vo chválach, Tomáš. Roky spolu slúžime, dobre sa nám slúžilo, ale Boh povedal cez autoritu, to je ďalšia vec. Boh hovorí cez svoju autoritu. Niekedy chceš priamo počuť Boží hlas, ale Boh hovorí cez tvojho pastora, cez tvoju autoritu. Poslúchať svoju autoritu znamená tiež poslúchať Boha. To bolo povedané dnes ráno. Keď nepočúvaš svoju autoritu, v podstate neposlúchaš Boha. Boh hovorí cez svoje slovo, Boh hovorí, áno, môžeš počuť aj hlasom, môžeš mať aj videnie, môžeš mať aj sen, ale veľmi často Boh hovorí jednoducho cez človeka, ktorý je pri tebe v zbore, tvoj pastor, starší zboru alebo vedúci, ktorý ťa vedie. A tak to bolo v mojom prípade tiež. Bratia, prišli za nami ľudia z Jarovníc, že nás pozývajú k sebe domov slúžiť. A mne sa tam nechcelo, ja som mal svoj zbor, ja som mal svoju mládež, ale bratia v staršovstve sme sa modlili a ja som tam bol. A zrazu pastor povedal aj so staršovstvom, že vnímame, že Marek, ty by si tam mal ísť. Ale mne to nebolo ľahké. Nikoho som tam nepoznal. 8 000 Rómov žije v Jarovniciach. A áno, teraz už 8. Keď som išiel, bolo asi 6,5. Teraz už 8. A začali sme potom, bolo to ťažké, išli sme na skupinku. Zobral som manželku, deti a ľudia mi hovorí, kam ideš, čo robíš? Môj otec plakal, keď som išiel, hovorí, prosím ťa, nechoď, tam ťa zbijú, zabijú ťa tam. Mamka je tu. Nakoniec môj otec bol veľmi dobrý priateľ s ľuďmi zo zboru z Jarovníc, to už trošku som predbehol. Ale tak to je, že Boh nás posiela do vecí, ktoré sa nám nezdajú, ale Boh tak otvoril dvere. Za tie roky, keď som prišiel, Boh pridával postupne. Začali sme malou skupinkou, domáca skupinka 1, 2, 3, teraz je tam 17 domácich skupiniek. Boh pridáva. Teraz budeme krstiť 58 ľudí v Jarovniciach. Boh pridáva a pridáva. Na Božiu slávu to hovorím. A na vaše povzbudenie, na Božiu slávu a na vaše povzbudenie to hovorím.
že Boh pridáva, urobil mnohé zázraky naozaj, že sme nemali budovu. Nie som tu prvý rok. Prvý rok som vám hovoril o tom, že Boh chystá niečo veľké. Ešte sme len chystali budovu. Druhý rok som dával svedectvo, že budovu už máme a teraz tretí rok v podstate hovorím vám, že Boh ďalej robí. Boh neprestal robiť. Ale poslušnosť uvoľňuje Božiu moc do nášho života. Budeš Bohu poslušný? Budeš robiť to, čo Boh od teba chce? My nevidíme ten výsledok. Keď nás Boh volá do niečoho, my nevidíme, čo je na druhej strane. My nevidíme, ako to dopadne dopredu. Nevieme, čo bude. Keď Boh Abrahama volal obetovať Izáka, on nevedel, že tam bude náhrada za jeho syna. Mal vieru a bol Bohu poslušný. Buď Bohu poslušný. Brat, moja sestra, Česko potrebuje hrdinov, ľudí, ktorí sa nehanbia za evanjelium Ježiša Krista. Amen. Česko potrebuje ľudí, vás. Nie si tu náhodou. Teba. Boh si teba chce použiť. Tam, kde ty máš dosah, nikto iný nemá. Tam, kde ty môžeš kázať evanjelium, nikto iný asi nemá taký dosah ako ty. Boh teba si chce použiť. Ale budeš Bohu poslušný? Povieš áno. Stojí to tvoj čas. Stojí to peniaze. Dávaš do toho rodinu. Dávaš do toho všetko. Často povieme, Bože, požehnaj ma. Chcem byť silný, chcem byť duchovný. Chcem byť, keď sa budem modliť, aby ľudia prežívali uzdravenie. Chcem, aby si, Bože, robil zázraky cez môj život. A Boh ti hovorí, a poslušný chceš byť? Počúvať ma chceš? Úplne jednoduchý príklad z rodiny. Keď ťa dieťa neposlúcha a príde za tebou a ti povie, chcem nové tenisky, nové botasky. Najprv ma budeš počúvať a tak dostaneš botasky. My chceme od Boha veci, ale poslúchať ho nechceme. Bože, daj mi toto, daj mi tamto, urob pre mňa tamto, toto. Ale Boh si teba chce použiť. Boh chce nás, ktorí sme tu, si použiť. Takže poslúchať Boha je viac ako obetovať len. Piesne je niečo, čo my veľmi milujeme. Rómovia ako rómsky národ milujeme chvály, milujeme piesne, milujeme, keď sme takto spolu. Amen. A to je dobré. Boh nám to dal. Môžeme to používať na Božiu slávu. Ale keď len budeš obetovať chvály v zbore a celý týždeň nebudeš Boha poslúchať, tak tvoja viera je neživá, neaktívna a nakoniec nie len, že nikoho neprivezieš k Pánovi, ale ani ty nebudeš vládať. Poslušnosť k Bohu voči Bohu uvoľňuje Božiu moc do tvojho života. Možno si tu a sa ti stalo, že si zlyhal. Bol neposlušný. Stalo sa ti niekedy? Aj mne sa stalo. Neposluchol som Boha. Tak ako Jonáš. Nepočúval som, neurobil som to, čo mi Boh povedal. Je nejaká cesta naspäť? Dá sa to vrátiť? Dá sa opraviť to, čo som zbúral? Dá sa vrátiť k Bohu? Dá. Dnes si na tomto mieste. Jonáš dostal druhú šancu. Aj ty, dnes, aj ja, Boh je Bohom milosti. Na tomto mieste Boh ti môže odpustiť veci, ktoré si pokazil. To je tá dobrá správa. Ak si bol neposlušný, môže sa vrátiť k Bohu. Môže sa vrátiť naspäť k Otcovi, ktorý ťa príjme s otvorenou náručou. Amen? Sláva Bohu. Halelúja. Pre krátkosť času nebudem ďalej rozprávať, ale vás povzbudzujem a budem veľmi úprimný teraz a budem veľmi otvorený. A budem sa potom modliť. Čo chceš urobiť so svojím životom? Tu na zemi. Koho chceš poslúchať? Biblia hovorí, že buď budeš poslúchať Boha na Božiu spravodlivosť, alebo poslúchame tú druhú autoritu, o ktorej hovoril brat biskup, diabla, a robíme veci diablové. Koho chceš ty poslúchať? Nemôžeš byť aj tu, aj tu. Boh hľadá nie návštevníkov, ale učeníkov, služobníkov, ktorí sú ochotní ísť ďalej. Ísť s ním.
Poslúchať Boha. V chudobe, aj v bohatstve. V zdraví, aj v chorobe, ako na svadbe, nie? V každom čase. Chceš to aj ty, naozaj? Pýtam sa ťa. Nemusíš mi odpovedať. Sám sebe odpovedaj. Chceš to naozaj? Bude ťa to niečo stáť. Poslušnosť ťa bude stáť. Ideš proti tomu, čo chce tvoje telo. Ako Dalibor hovoril, že proti tomu, čo chce tvoja myseľ, tvoj rozum. Nedáva ti to zmysel. Ideš proti tomu. Ale poslúchať Boha je rozhodnutie, ktoré potrebujeme znova a znova a znova urobiť. To, kde si dnes, určuje to, nakoľko si poslušný Bohu. Na čo by bol Bohu prorok, ktorý ho nepočúva? Na čo je Bohu služobník, ktorý ho neposlúcha? Keď ho pošle, ho nepočúva. Na čo ti je auto, keď potrebuješ ísť a neštartuje, nejde? Na čo ti je také auto? Na čo ti je služobník, ktorý, keď ho potrebuješ, nie je k dispozícii? Tak sa pýtam, veľmi úprimne, ty, ako tu sedíš dnes, si k dispozícii k Bohu? Môže sa Boh na teba spoľahnúť? Môže si ťa Boh použiť? Si Bohu poslušný? Keď sme v mase, keď sme spolu, všetko to vyzerá úžasne. Všetci sme veľmi veľkí kresťania, všetci sme veľmi veriaci, všetci sme poslušní. Ale si poslušný, keď nikto pri tebe nie je? Abraham, keď bral svojho syna, mal svojho sluhu. Tam neboli masy ľudí. Bol tam sám. Si poslušný Bohu, keď naozaj nikto iný nevidí, ale vieš, že Boh všetko vidí? Poslúchaš Boha, lebo ho miluješ, tak ako bolo povedané? Toto sú otázky, na ktoré by som chcel, aby si sa dnes zamýšľal. A budem sa modliť. Môžeme sa postaviť. Možno veľmi veľa dávaš veľa peňazí, dávaš veľa času do zboru a myslíš si, že to je to, čo je najdôležitejšie. Ale najdôležitejšie je poslúchať Boha. Tak ako Boh povedal Jozuovi, tak ako Boh povedal Mojžišovi, tak ako Ježiš hovoril učeníkom, ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. Moje prikázania, nie to, čo vy chcete, to, čo ja chcem. Nie to, čo my chceme, naša voľa. Pán Ježiš, keď sa modlil, dnes bolo veľakrát už spomenuté ten verš s Filipánom, že Pán Ježiš bol poslušný Bohu a to je radikálna poslušnosť. Poslušný až na smrť. Ale viete čo? Ak naozaj chceš byť poslušný Bohu, potrebuješ to, čo potreboval Pán Ježiš. A ja to potrebujem. Potrebujeme modlitbu. Potrebujeme mať vzťah s Bohom Otcom. Keď Ježiš v Getsemanskej záhrade potil krv, ako bolo povedané, čo robil Ježiš? Modlil sa, aby mal silu byť poslušný Otcovi. Potrebujeme modlitbu. Amen? Modliť sa, aby sme mali silu byť poslušní, robiť to, čo Boh chce. Ale dobrá správa je, že máme Ducha Svätého a že nie sme tu sami. Tak urob rozhodnutie dnes. Urob rozhodnutie vo svojom srdci. Rozhodni sa a popros Boha o pomoc. Modlíme sa spolu. Poďme sa teraz modliť. Každý sám za seba. Nebeský Otče, ďakujem Ti za to, že Ty nás poznáš, miluješ a si dobrý ku nám, Bože. Tvoje slovo dnes ku nám hovorí, pomáha nám, vedie nás, Pane. Ďakujem Ti za to, že tu máš ľudí, ktorých si povolávaš do hĺbšieho vzťahu s Tebou. Ďakujem, že sa práve teraz na tomto mieste niečo láme. Že sa láme naša ľudská pýcha. A že sa ľudia dnes rozhodujú žiť v pokore s Tebou. Poslúchať ťa. Pomôž nám, Bože. Ďakujem Ti za Ducha Svätého. Duchu Svätý, ďakujem, že si s nami, že nie sme sami, nie sme siroty, že nám pomáhaš. Pridaj nám viery dnes, Pane. Aby sme Ti dôverovali. Veľakrát v mojom živote som videl, Pane, že keď som Ti bol poslušný, že si uvoľnil svoju moc do mojho života. Ale keď som bol neposlušný,
bránilo to tvojmu požehnaniu pre mňa, aj pre moju rodinu, aj pre môj zbor. Odpusť, Pane, našu neposlušnosť. Odpusť nám, Pane, keď vieme, čo od nás chceš, tak ako Jonáš, ku ktorému si jasne hovoril, no napriek tomu on robil to, čo uznal on za vhodné. Nie to, čo ty si chcel, Pane. Častokrát aj ja sa v tom nachádzam, aj my, Pane, dnes činíme z toho pokánie. Odpusť nám, Pane. Keď sme neposlušní, rebelujeme a utekáme preč od tvojej tvári. Dnes sa rozhodujeme vrátiť k tebe, Pane. Vraciame sa k tebe, Pane. Príjmi nás. Odpusť nám, Pane. Daj nám verné a poslušné srdce, ktoré bude hľadať tvoju vôľu. Halelúja. A bude robiť to, čo ty chceš. Ďakujeme ti, Bože, za novú milosť dnešný deň na tomto mieste. V mocnom mene Ježíš sa modlíme. Amen? Amen, sláva Bohu. Děkuju srdečně.